Pozeráte sa na tzv. Onychomykózu, laicky povedané pleseň na nechtoch, ktorú spôsobujú huby. Príčiny vzniku sú rôzne, napríklad vlhkosť, nadmerné potenie nôh, nosenie ponožiek z nekvalitného materiálu, nevzdušná obuv a takisto sa môžete nakaziť od niekoho v domácom prostredí alebo aj v nejakých spoločných zariadeniach. Liečba spočíva v aplikácii kozmetických prípravkov alebo liečiv od dermatológa a takisto laserová terapia. Na prevádzke sa robí tzv. Hĺbková abrázia, kedy sa mechanicky odstránia poškodené časti nechtu a vyčistí sa celé okolie nechtu. Najlepší spôsob, ako zistiť, či sa jedná o mykózu, je odobratie vzorky. Tá sa odoberá do takejto skúmavky a vypíše sa žiadanka do labáku. Keď sa to podchytí v prvých fázach, dá sa s tým veľmi krásne a rýchlo pracovať. Takže sledujte si nechty na nohe a pri nejakom podozrení, hlavne pri zmene farby, vyhľadajte odborníka.